Viem, že pár rokov dozadu sa aj rekonštruovalo hodne na cintoríne a teda hlavne Dom smútku. Ale hlavne ma teraz ešte bude zaujímať, čo sa chystá a či vôbec sa niečo bude rekonštruovať. Od obyčajných plotov ma zaujíma cez chodníky, osvetlenie, až po samozrejme Dom smútku, interiér, exteriér alebo niečo obdobné. Tak zatiaľ výhľadovo, čo sa týka Domu smútku, myslím si, že ten je zrekonštruovaný. Riešia sa nevyhnutné nejaké opravy alebo niečo podobné. Je vo výhľade, že by sme, ale všetko to závisí aj od finančnej situácie, aj od možností, hlavne finančných možností. Je predpoklad, že by sme, neviem, aby to bolo dobre pochopené, v podstate priestor za obradnou sieňou, myslím tým teraz priestor od v podstate z dola cintorína, od, neviem, to je od, čo je to, Františka, tá... Od dola v podstate tá terasa, nazvime to terasa. To presklené, čo tam je v podstate. Áno. V podstate tá terasa, ten povrch, už by som povedal, že je v takom stave, v akom je. Tam je taká kombinácia liatého asfaltu s kameňom. Nevyzerá to už celkom dobré, čiže je úvaha nejakým spôsobom ten celý priestor dať tam nejaký nový povrch, tak aby jedna vec, že sa to dalo aj lepšie udržiavať a hlavne v zime, aby sa to dalo odhrnúť. Uvidíme, aký materiál tam bude zaujímavé alebo rozumné zvoliť aj práve kvôli zime, aby sa to tam nešmykalo, aby tam náhodou ľudia ešte nepopadali. Takže To sú určité úvahy a potom možno by sa ešte za zmienku stálo v podstate aj tie cesty, či už medzi starým a novým cintorínom, alebo aj v novom starom cintoríne, tá stredová cesta alebo chodník, alebo neviem, ako to už jedno, ako to nazveme. Je to dopráskané, prevalované, takže viac menej takú rekonštrukciu, ktorá sa, mám taký dojem, asi pred 2-3 rokmi z časti spravila túto od Domu smutku do nového cintorína. Tam je taký nový povrch betónový natiahnutý. Čiže ten dokončiť v podstate? V podstate pokračovať. Mm-hmm. Pokračovať, no už koľko sa stihne, toľko bude. Takže myslím si, že toto sú také asi kľúčové veci, čo sa týka oplotenia. Viete, poviem to možno tak nadnesenie, ale ten múr zatiaľ stojí. He. Tam bol tam jeden úsek, ktorý bol narušený, ten sme minulý rok vymenili. Jedná sa v podstate o túto bránu od sídliska. Ako sa ide k Domu smútku, tam ten roh bol narušený, tie tehly tvarové. Takže tam sme, neviem, či 3 polia, už si teraz neviem presne spomenúť, 2-3 polia asi sa robili na novo. Ono je problém už v konečnom dôsledku zohnať aj tento materiál, lebo už malo kto to vyrába. Myslím, tie také pohľadové tehly, ktoré sú, možno raz príde čas, že sa bude musieť ten plot a blok, ak si pamätáte aj, teraz nejdem typovať, či to bude 10 rokov, či menej asi rokov naspäť, tak od ulice Slobody z dola, ako je tá brána v podstate do starého cintorína, tam to bolo celé padnuté, to sa robilo tiež, takže hovorím, je to viac menej len v rovine, aby sa to udržiavalo. Čiže elektrika a chladiarenské zariadenie, strecha a tak ďalej, to je všetko? Pardon, keď už ideme do takýchto detailov, strechu sme spravili minulý rok, tá sa robila na komplet, pretože boli tam určité problémy so zatekaním, aj keď tá strecha možno v nejakom roku 2015, ak si pamätám, keď sme pozerali staré veci, akože čo, kedy sa robila, tak mám taký deň, že v roku 2015, ale to bolo viac menej
viac menej robené formou takých oprávok. Vieme, ako sa správa IPA alebo hydrobit alebo podobné tieto strešné krytiny na báze asfaltu. V lete sa to rozťahuje, v zime sa to sťahuje, potom to praskalo, zatekalo to. Takže minulý rok, aj si mám taký dojem, že teraz rýchlo neviem, či to bolo ešte do Všech svätých, či po Všech svätých, ale myslím si, že nie je podstatné. Sa celá streka komplet zrekonštruovala, je tam natiahnutý fatrafol, ktorý jediný spôsob, ako ho poškodiť, je mechanické poškodenie, je prerazenie, ináč nepodlieha času. Takže pokoj. Strecha je v poriadku. Tam bol v podstate ten problém, že už sa, aj keď možno nie v tej obradnej časti, ale v tom zázemí sa objavovali niekedy flaky, že to začalo pretekať. Tam bol problém v tom, že vpust dažďový je v strede strechy a tá zvodová rúra ide niekde stenou. Tá sa pripchala a hore bol bazén. Mm-hmm. Tam bolo 30 cm vody po celej streche, ako doslova bazén. Mm-hmm. Takže myslím si, že táto vec je poriešená. Ostatné. Ja by som sa vrátil k tomu, k tej obradnej miestnosti a k tej, ako sme to nazvali, terase. Tu ste nepomýšľali, alebo inak sa spýtam, je dostatok miesta pri obradoch vo vnútri? Nerozmýšľali ste to práve, že prekryť alebo doslova rozšíriť o tú terasu, tú obradnú miestnosť? Rozšíriť obradnú miestnosť ani nie, bol tu taký návrh zo strany jednej poslankyne, môžem ju menovať, inžinierky Vavrovej, ktorá s tým prišla, že či by nebolo možné aspoň časť tej terasy nejakým spôsobom prekryť tak, aby možno či jedna vec, či zimné obdobie, alebo aj v lete, keď prší náhodou. Otázka tej obradnej siene, tu nie je kam zväčšiť, v podstate to by sme museli pristavovať doslova do písmena o tú terasu. Áno, to by som nejakým spôsobom, aj keď si myslím, že to už by bol sakramentsky finančne náročné robiť tam nejakú ešte, možno poviem hlúpo, že halu, ale jednoducho priestor uzavretý, prekrytý. Možno otázka toho prekrytia. Len to už si myslím, že je trošku náročnejšie, pretože nie je to také jednoduché ako doma, keď si spravíte prístrešok v lede nad dverami, aby vám na ne nepršalo a nešľahal sneh. Tuto už to podlieha trošku náročnejším procesom. Jedna vec, projektová dokumentácia, statické posudky, pretože hovorím, doma si to spravíte v úvodzovkách na kolene a tuto je to verejný priestor, náhodou niečo by sa stalo, je problém. Hej. Preto hovorím, že tu už je to podmienené projektovou dokumentáciou projektovou dokumentáciou, ale samozrejme, ku ktorej sa vyjadruje statik, pretože by sa jednalo možno o nejakú ocelovú konštrukciu a možno to prekryť lexanom alebo nejakými takýmito odľahčenými materiálmi, ktoré by na jednej strane pevnostne spĺňali to, čo majú, a na druhej strane by ten účel tam bol splnený. No ale čo, uvažujete o tom, či ani nie? V tomto okamihu, ako tento rok istotne nie. Tento rok si myslím, že keby sa nám podarilo aspoň tú terasu dať do poriadku, a potom budeme zvažovať, ale myslím si, že to sú už také zásahy, o ktorých v konečnom dôsledku musí rozhodovať mesto ako vlastník a nejakým spôsobom ich zahrnúť do rozpočtu nasledujúcich období ako investíciu, pretože istotne by to nestalo 10 eur. Takže, a myslím si, že na tento rok tie peniaze už sú jednoducho nakôpkované tam, kde majú ísť. Dobre. Takže takto. Dobre, takže ja si myslím, že to stačí pre túto chvíľu. Využijem situáciu, ak môžem, v tomto okamihu. Ešte v jednej veci, týka sa to viac menej nejakej udržby toho cintorína, vôbec fungovania cintorína. Narážam teraz hlavne na kosenie.
to kosenie cintorína je také, ja hlúpo poviem, také nešťastie, ale udržiavať sa to musí. Problém je v tom, že naozaj, keby sme sa pozreli na ten cintorín z leteckej snímky a trošku detailnejšie, tak hlavne ten starý cintorín, nový už má nejaký taký mores, by som to nazval. Mhm. Že tie uličky sú tam jasné, tie hrobové miesta sú nejakým spôsobom úhladne situované. V starom cintoríne sú tam priestory, kde nemáte kde stúpiť, musíte ísť po cudzom hrobe. Čiže viete si asi predstaviť tú tortúru s kosením. A to by som ešte nebral ako ten kritický moment. Kritický moment nastáva v okamihu kosenia a ten dôsledok, by som to nazval, po tom kosení, kedy jednoducho musíte dať dolu krytý z kosačiek, lebo keď tam máte kryt, tak vám nevojde medzi hroby. Tým pádom tá tráva frká tak, ako frká. Snažíme sa v maximálnej miere tie hroby očistiť, čo sa dá metlou omiesť, sa ometie, bráva sa tam fukár, odfúkáva sa to, ale jednoducho tak či tak tam určité zvyšky tej trávy sa nalepia. Snažíme sa tam ísť len v období, keď je sucho, pretože keby boli tie hroby mokré, tak sa tá tráva tak nalepí, že to bude úplne zúfale. Je tu dosť výtok, teda dosť. Možno tých výtok je veľa, ale je len pár jedincov, ktorí sa sťažujú, aj keď teda snažíme sa s nimi komunikovať normálne. Možno touto cestou by som sa im rád ospravedlnil za problém, ktorý im týmto robíme. Viete, ono je to také, ako hovorí sa, že kto chce psa byť, palicu si nájde, hej. Ten cintorín sa kosí podľa počasia, by som povedal, možno 3, možno 4 krát do roka, viete. Nepokosíte zle, pokosíte zase zle, lebo sme ich zašpinili. Ja stále argumentujem jedno, že aj my tam máme hrobové miesta a manželka sa zoberie a ide si ich očistiť. Nechcem tým teraz zľahčovať situáciu. Boli tu aj také názory, že či by sa nemohli tie pomníky prekrývať nejakými plachtami, len viete, keď je hrob od hrobu 20 cm a ešte medzi tým máte kosiť, nemám teda ja osobne predstavu o tom, ako by sme to realizovali. To je možno taká tá technická záležitosť, ale druhý problém je v tom, že každý má na tom hrobe naukladaných kvetov, kadejakých kvetináčov s umelými kvetmi, sviečok, kahancov a aj neviem čoho. Je tam riziko toho, že voľakomu niečo porozbíjate, nejaké vázy. Bude ešte horšie. Ešte väčší problém. A druhá vec je, že máme ľudí toľko, koľko máme. Čiže tam, keď ide 6-7 ľudí, snažíme sa to za 2 dní pokosiť, aby sa to sprátalo, vyhrabalo, vyvozila sa tráva. Keby sme mali ísť takýmto spôsobom na to, že teda naozaj to zakrývať nejakými plachtami alebo niečím podobným, musíme tam ísť zraz takým počtom ľudí, pretože ináč by sme možno začali dolu a kým by sme prišli hore, môžeme začať od znova dolu, pretože by to trvalo neskutočne dlho. Takže hovorím, možno ešte raz by som sa chcel ľuďom ospravedlniť za, neviem, či trpezlivosť, to nie je trpezlivosť, zhovievavosť, ale zhovievavosť, tak by som to, tak je možno lepšie povedané, s tým, že naozaj sa snažíme to robiť alebo dať do čo najväčšieho poriadku, len tak. Bohužiaľ je to tak, ako to je. Tak a teraz je to všetko, tak ja vám ďakujem za tieto informácie. Milé rád, ďakujem aj ja.